Ahojte. Uvidíme, koľký sa tu pripojíte. Ale ako som slúbil včera, tak dnes sa pokúsim pokračovať v nejakom ďalšom live vysielaní. A uvidíme, čo to komu prinesie alebo neprinesie. Dnešný deň je voči včerajšku trošku iný. Pre mňa oveľa ťažší, pretože v danej chvíli sa prekonávam, koľko vládzem. Mám veľmi silné závrate, bolí ma strašne hlava, vypína mi to nohy a ruky a nedarí sa mi udržať telo pod kontrolou a už vonkoncom nemysel, ale musím to prekonať a musím sa zaťať. Proste musíme fungovať. Uvidíme, čo sa bude diať. No každopádne tí, ktorí ste prišli, vítam vás na dnešnom live, ktorý sa aj dnes pokúsim zamerať na veci, ktoré každému z nás môžu pomôcť svojpomocne. To znamená rôzne dýchové a mentálne techniky, ktoré si preberieme. Konkrétne teraz by som chcel ako v úvode, ako prvú vec vám povedať niečo o dýchaní, ktoré odporúčam pri chôdzi. Ako som spomenul v úvode, dnešný deň je pre mňa trošku ťažší, pretože práve teraz, keď to nevyzerá možno opticky na videu, ale strašne sa mi točí hlava, to znamená, nič nie je stabilné, všetko je v pohybe a vidím dvojmo. No a plus som tak niekde na pokraji straty vedomia, ale keďže už v tomto stave žijem viac ako 4,5 roka, tak som si na celkom zvykol a viem aj ignorovať do istej miery bolesti, ktoré mám, ale teraz našťastie. No, dobre. K veci. Chôdza. Takže, keď je človek na prechádzke a chce si z tej prechádzky proste niečo odniesť, okrem námahy a bolesti po nej, keď mu naví svaly a nohy, alebo tak telo, tak je veľmi dobré a dôležité znova mať koncentráciu počas celej prechádzky na dýchanie. Ako som spomínal včera, základný pilier dýchania je princíp zrýchľovania a spomaľovania. Druhý základný pilier dýchania je súlad dýchu a pohybu. Takže pokúsime sa urobiť takú nejakú vec, že s každým nádychom, ktorý začína pozvolne a potom sa zrýchli, budeme robiť aj kroky tak, že začnú úplne že pomaličky a trošku zrýchlia. Hej, s nádychom proste zrýchlia. Keď nádych skončí, tak skončí aj vlastne ako keby ten pohyb, ktorý sa zrazu tak trošku akoby nie že úplne zastaví, ale výrazne spomalí. A následne s výdychom, ktorý tiež začína úplne pomaly a zrýchľuje sa, začíname ďalšie kroky našej prechádzky, našej chôdze, ktoré sú úplne pomaličké a zrýchlime. Ukážem to názorne. Takže nastanem a ideme. Nádych a výdych. Nádych a výdych. Teraz to vydychujem ústami, aby ste počuli zvuk, ale štandardne dýchame nosom. Ústa sú zavreté a jazyk máme špičkovo pretý o horné podnebie ústnej dutiny. Áno, takže s nádychom, ktorý je zrychlovaný, sa trošku zrýchli aj chôdza, pár krokov, raz, 2, 3, 4 kroky povedzme. Ako vám to vydá, hej, nádych a potom zastavenie alebo spomalenie výrazné a s výdychom znova od nuly naštartujeme a zrýchlime a zase spomalíme. Ideme to skúsiť trošku názornejšie, niekoľkokrát po sebe. Takže nádych, výdych, nádych, výdych, nádych, výdych. Toto, keď budete robiť počas vašej prechádzky, ktorá bude trvať, povedzme, ideálne aspoň tých 15 minút, ale ak sa to dá, tak minimálne pol hodinu, pretože pri prechádzke máte ten tep zvýšený, keď ste zdraví, povedzme, na úroveň 110-120 úderov, možno že aj menej, hej, srdca za minútu. A vtedy je tejto zóne je dobré proste pracovať dlhodobejšie. Jednak to pôsobí na veľa vecí v tele. Pomáha nám to lepšie tráviť,
podporuje to kardiovaskulárny systém, hlavne to pomáha srdiečku, aby sa zdokonalovalo a veľmi nezaťažovalo. No a takisto to pôsobí aj na psychiku, neurologické časti z vášho tela, no proste na všetko. No, včera som vám hovoril, že by bolo dobré pozorovať, ako prvý krok pri trénovaní dýchania ako také pozorovať. To robili aj starí čínsky majstri, tibetskí majstri a rôzni iní majstri, ktorí vždy najskôr pozorovali. Svojím spôsobom je to podobné ako povedzme v IT branži, kde som vlastne dlhé roky pracoval ako projektový manažer alebo riaditeľ projektovej kancelárie. A ako prvé sa vždy robí analýza. To je to pozorovanie. To znamená, budem pozorovať svoj dých. Teraz budem kráčať, ale nebudem nič znásilňovať, nič usmerňovať, len budem voľne dýchať tak, ako telo chce a zároveň to budem pozorovať. Takže idem na to. Kráčam a uvedomil som si, že mám tendenciu otvárať ústa. To je dôležitá informácia, ktorou sa budem zaoberať. A ďalej som si všimol, že dýcham vrchom, čo je u mňa nezvyklé. A teda ono to vôbec nie je vhodné, keď máte prechádzku a keď máte takú fyzickú námahu. No a teraz som to ale zistil. Naozaj pretrváva to z nejakého dôvodu. Áno, tlačí to hore. Tak, teraz sa trošku spomalím a zamyslím sa nad tým, že prečo som dýchal ústami. Napadlo ma ako prvé, že by to mohlo byť tým, že teraz mám ten live a vysielam, takže ma to tlačí k tomu, že otváram ústa a vlastne narúšam tú energetickú, ako by som povedal, úroveň v ústach aj s prepojením jazyka na horné podnebie, lebo to je dôležité. A ďalšia vec je tá, že tým ako som trošku taký napätý, lebo pred samotným vysielaním som váhal, či ho vôbec budem robiť, nakoľko som mal taký stredný záchvat, skolaboval som pred chvíľkou. Kolaps znamená, že zrazu vidíte tmu, je vám dlos, padnete, stratíte vedomie, nebudete dýchať a potom sa vlastne z toho pomalinky preberáte. A saturácia je samozrejme klesnutá, teraz bola na úrovni 82%. Čo som si zmeral pochopiteľne meračom tejto saturácie, ktorý sa nasúva na prst, no a dal som sa dohromady. Ale na druhej strane som si povedal, nevzdám to, prechádzku si dám, pretože potrebujem to telo presvedčiť, že ho mám pod kontrolou a aj ho pod kontrolou chcem mať. Takže musím proste makať. No a teraz ale k tomu dýchaniu. Včera som hovoril, a zopakujem to znova, dýchanie rozdeľujeme na horné, stredné a spodné. No, keď hovoríme o dýchaní plúcnom, to znamená dýchaní plúcami ako takými nádych, no, vzduch, výdych von. Horné, stredné, spodné. No a horné dýchanie práve nie je najlepšie z hľadiska fyzickej aktivity, pretože ono naopak vám tú energiu odoberá a hlavne je to typické dýchanie pre stresové situácie. No a potom tu je dýchanie stredom plúc, ktoré už je lepšie, ale je vhodné hlavne tam, kde potrebujem zdôrazniť svoju mentálnu silu. Hej, to treba používajú rečníci. Lebo ja som ten rečník, ja vám poviem svoj názor, ja tu šéfujem, hej, dýcham stredom hrudníka. No a dýchanie bruchom, ako som to nazval včera, môžem aj dneska, dýchanie majstrov, je dýchanie, keď ste úplne v pohode, v kľude a nad vecou. Takže teraz sa zastavím a pokúsim sa trošku, ako sa hovorí, na silu, dýchať bruchom. S nádychom brucho vypučím, hej, a s výdychom brucho stiahnem. Nádych brucho vytlačím, s výdychom ho stiahnem. Dýcham nosom. A zrychľovanie a spomalovanie. Čiže názorne. Nádych. Výdrž. Výdych. No výborne, a už sa mi stabilizuje obraz, už sa mi tá hlava menej točí. Tak, a teraz urobíme jednu techniku, ktorú momentálne aktuálne musím urobiť čo najskôr, musím zadržať nádych. Na takú aspoň pol minútku, aby som znovu neskolaboval. Takže chvíľku vydržte, nebudem rozprávať, ale tiež to môžete vyskúšať, aby ste zistili, koľko dokážete zadržať nádych bez prípravy. To je veľmi dôležité, že bez prípravy, pretože po špeciálnom tréningu, ktorý vás môžem tiež naučiť, sa schopnosť zadržiavať nádych u vás znásobí. Nielen, že zvýši o pár sekúnd, pár percent, ale až znásobí. Takže vydýchnem, nadýchnem.
No, prečo bol ten nádych a zádrž dôležité? V momente, keď mi začína môj kardiovaskulárny systém zásobovať mozog trošku menej efektívne a nedostáva sa mu kyslíka, koľko potrebuje, tak dodržanie nádychu vlastne spôsobí to, že sa v tej krvi nachádza viac CO2. Ten je menší ako kyslíková molekula a ten sa dostane viac menej aj tam, kde kyslík ťažko. No a vlastne sa to vlastne pretlačí všade. Ako keby to pretlačí pod tlakom tie rúrky, hej, tie cievy. Takže zádrž dýchania má veľmi blahodárny účinok. Pochopiteľne nie je to možné robiť len tak bezhlavo, treba nejakú prípravu, keď to chceme naozaj efektívne využívať, aby telo proste s tým vedelo pracovať, lebo ľudia, ktorí majú, povedzme, ja neviem, infarktové stavy, už mali nejaký infarkt na srdiečku, tak tam treba trošku iný prístup, ale zase netreba sa toho báť ani tam, len treba to skrátiť, zmeniť, lebo vždy musíme fungovať tak, že keď sa robí dýchové cvičenie, hlavne keď ste, neberte to zlom, ale ešte nie veľmi skúsení ohľadne dýchania, tak je potrebné vždy dýchať tak, aby ste sa cítili príjemne. To príjemne už záleží na vašom vnímaní, čo to znamená pre vás príjemne. Ja by som tak povedal laicky, že nie veľmi udýchaný, dokonca ideálne je neudýchaný, ale to sa vždy nedá. Sú také triky, ktoré proste aj v úvode potrebujeme trénovať. A hlavne by vás to malo psychicky stabilizovať. Pokiaľ vás to nejako rozčuluje, znervózňuje, navodzuje vám to nejaký pocit neistoty alebo neviem čoho, nekomfortu, tak to nie je dobré. Do toho stavu prísť nesmieme. Dýchové cvičenia sú kráľovská disciplína. Nejaký zver. Disciplína, zval sa pozadí na okolo mňa, asi pobehuje niečo. Takže, lebo dých je jedna z mála, ak nie jediná činnosť, ktorú vieme robiť či už vedome, alebo funguje aj nevedome. To znamená, že ju riadi buď nerstvo vegetatívne, alebo my našou vôľou, áno. A tým pádom to je práve to unikátne niečo, lebo vy keď budete vôľou ten dých nejakým spôsobom manipulovať, tak on potom bude pretvárať vaše telo. Viem to inak. Keď ste smutní, ste v depresii, plačete, tak vás to ťahá sa schúľ do klubíčka, jak sa hovorí, a dýchame vrchom, plitko a neefektívne. To znamená, že dých sa prispôsobí telu. Ono to funguje opačne. Telo sa prispôsobí dýchu. Pod pojmom telo chápte nielen psychiku, ale aj fyzično. Všetko, svaly. Teraz treba sa pokúsim trošku dýchať pár nádychov, výdychov hrudníkom v strede a dám tam takú trošku mentálnu spruhu a uvidíte zmenu aj na mojom hlase. Dýchanie do stredu vám proste navodzuje pocit takého, ja som tu šéf, môžeš mať svoj názor, aký chceš, ale ja ti poviem, ako to bude, pretože ja som ten, kto kráľuje vo svojom kráľovstve. No a dýchanie bruchom, to je balzam na nervy, to je všetko, to je zázrak. A je to hlavne prvý krok k ovládaniu životnej energie či. Čiže to prvý krok k tomu, aby ste boli schopní zvládnuť aj trénovanie cvičenia Qigong. No a teraz cítim, že už sa mi tá krevička do toho mozgu začala dostávať. Trošku efektívnejšie. Už sa takto mydlím rukami, lebo dneska je v tom lese nejako mimoriadne veľa týchto rôznych, neviem čoho, nejakého hmyzu. Ja som práve pavúka ukoristil, takého celkom veľkého. No ale k veci. Takže úplne ideálne je, keď sa nám stane bežným zvykom, návykom alebo hobby, že budeme svoj dých pozorovať vždy a všade. Hej? To znamená nielen teraz na silu chvíľku a denne povedzme 5 minút a 5 krát denne a tým to končí. Vždy. V každej chvíli. Lebo starí majstri vedia určiť diagnózu aj z dýchu. Teraz si to neplete s diagnózou, ktorú vám určí lekár. Hej? To je trošku niečo iné. Pretože lekár povie, že máte chorú pečeň, alebo máte povedzme angínu, chrypku, máte chorý žalúdok a neviem čo. Hej? Pozrie krv, rozbor výsledky. Ja hovorím o diagnóze z pohľadu takej tej holistickej medicíny, alebo skôr
v tomto prípade konkrétne takého toho všeobecného pohľadu na ľudské telo. Hej? Energetický pohľad a tak ďalej. Kedysi dávnejšie boli problémy vôbec povedať, že existuje nejaká čakra, hej, na tele. Dneska už každý chápe a vie, lebo dokonca sa dá merať. Existujú prístroje, ktoré vám nasnímajú biopole a tak ďalej. Či to existuje alebo neexistuje, teraz neriešme, berme to ako holý fakt. A treba si jedno uvedomiť, hej, že tie čakry sú nejaké centra energie, ktoré keď sú v poriadku, to znamená majú optimálne množstvo energie, prúdi ako má, tak telo funguje kvázi dobre. No a potom máte rôzne ďalšie energetické dráhy, ktoré treba využívať, akupunktúra, akupresúra a podobne. A vlastne čikum samotný. Tak keď tie sú priechodné, ako majú byť, tak ste v podstate zdraví. Hej? A teraz, čo to znamená byť v podstate zdraví, a keď máte priechodné tieto centrály? Ako som hovoril, jedna z najväčších, akože z najefektívnejších metód, ako byť zdravý, je robiť nejakú fyzickú činnosť, v zmysle nejakého cvičenia ideálne. Či už to je prechádzka, alebo aj tá yoga, nie to je jedno, tai chi. Odporúčam pochopiteľne veci, ktoré ja cvičím, lebo sú mnou preverené a tým pádom logicky odporúčam tie, nehovorím, že iné nefungujú. Ale pointa je v tom, že robíte nejaký pohyb. Lebo fyzický pohyb s telom vlastne prekrvuje to telo. Hej? Prekrvuje ho. A keď začne fungovať kardiovaskulárny systém lepšie, svalyky tým, že budete trénovať, sa začnú proste tiež lepšie, ako by som povedal, začnú rásť, fungovať, budú dynamické, nebudú pasívne, nebudú také slabé, budú silné a celé telo ožije, hej. Takže to všetko spolu súvisí a sa to vlastne vraciame ako taký kruh naspäť. Dých musí byť v súlade s pohybom, áno. Lebo keď nie je v súlade s pohybom, tak nebude efektívny. No to bude nejako fungovať, to máte ako v aute, hej. Keď máte povedzme zaradenú dvojku, no to bude hučať a bude šlapať, ale tých 100 pádov to asi nedá, hej. Tam treba tú 4, 5. Takže to je práve o tomto, hej. No a teraz, ak máte nejaké otázky, netreba sa báť pýtať, ale ešte by som vám chcel jednu vec povedať. Čo je asi podľa mňa tá najdôležitejšia. Neverte nikomu, verte len sebe samému. A pamätajte si jedno. Vy žijete vo vašom tele a jedine vy dokážete povedať, ako sa cítite. To ostatné je iba o tom, čo komu poviete, ako poviete a ako to on pochopí a tak ďalej. Áno? Takže ak vy máte pocit, že ste unavení, oddychnite si. Ak máte pocit, že ste unavení, ale mali by ste niečo robiť, lebo tá únava je taká skôr, môžem to nazvať, povedzme, niečo ako keď máte psychický útlm, tak vás logicky ťahá dole a už nevládnu, nechcem zabrať, hej. Vy sa musíte naučiť s tým telom proste fungovať, chápať a rozumieť mu, čo vlastne vám chce tým povedať. Mnoho ľudí venuje veľa efortu a času tomu, aby porozumelo svojich štvornohých priateľov, psíkov, hej. Perfektné. Ale tak skúsme my venovať pozornosť sebe. No a mám tu problémik, prekážka. Je tu spadnúší strom. Toto neviem, ako obídem. Uvidíme, vyskúšame. Ale to sú tie krásy, týchto prechádzaš, že človek vlastne niekedy zažije situácie, ktorá nevie. To je skôr problém. To je skôr problém, ako by som povedal, pre tých, čo tu chodia na koníkoch, lebo toto je taká trať, kde veľakrát, a nie že veľakrát, dosť často tu skoro každý deň chodili jazdci na koňoch. To by som mohol skúsiť nejako prejsť. Skúsime to. Na to pôjde. Tu už niekto išiel. Tu sú stopy od stúpania. No. Dobre. Asi sme nakoniec cestu našli. Výborne. Tak. Takže priatelia, nepamätám, že som hovoril naposledy, tak mám takú diagnózu, bohužiaľ, ale skúsim teda nejako pokračovať. Takže neverte nikomu, len sebe samému a treba tie cvičenia, hlavne dýchové, robiť každý boží deň a čo najčastejšie. Minimálne pozorovaním svojho dýchu. Vo finále sa vám to môže podariť robiť tak ako mne,
A to je situácia, že vy vlastne ten dých máte stále pod kontrolou, stále ho vnímate, mierne korigujete, takým tým trošku podvedomým režimom, ja tomu hovorím autopilotom, a okrem toho sa sústredujete ďalšou časťou svojho vedomia na to, čo robíte, či už to je práca alebo niečo. Ono, treba až lukostrelci by vám to mohli pekne povedať, áno? Oni potrebujú mať dokonalý súlad a dých pod kontrolou, musia ho počúvať. A musia nájsť ten moment, keď ten dých a upustenie toho šípu bude v dokonalom súlade. To isté povedzme biatlonisti. Tam to už je trošku iné, nie také ako u lukostrelby, ale tiež musia byť schopní po veľmi krátkom čase, keď dobehnú, hej, majú vysoký tep, telo rozhúrčené a telo sa proste hýbe, proste úplne vrie, ho musia schladniť, musia úplne ukludniť a potom vystreliť 5 alebo koľko tých majú tých rán na tie terče, áno. Čo je pochopiteľne ťažšie v tých stojkách, keď musia to postojačky. A vlastne aj akýkoľvek šport, povedzme kulturisti, ste si, alebo čo kulturisti, tí, čo dvíhajú činky, jak to volá, spierači, tak oni proste potrebujú v tom momente toho, treba, keď máte nadhod, hej, už má tú činku na tých prsiach a teraz to chce úplne hore vyhodiť, sa musí nadýchnuť a proste nájsť ten moment, keď má ten výdych s tým vysnutím činky. Takže to dýchanie je všade, to isté futbalisti, prikopní do lopty, hokejisti. Ja treba poviem hlavne karatisti, lebo karate je moja taká doména, tomu sa venujem od svojich 15 rokov. Je to niečo unikátne, krásne. Hlavne tá stará forma trénovania karate. Nie je tá moderná športová, aj keď tam má svoje čárov, ale to ma veľmi neoslovuje a neoslovoval nikdy, keď súťažil som trošku, ale kto by nesúťažil. Hej, ja som bol tiež mladý a chcel som vyhrávať. Tak hýba aj, no. Ale každopádne, čo chcem povedať, je to, že dých potrebujeme všade. Povedzme mamičky, hej, sú rôzne kurzy, hej, know-how, ako sa naučiť dýchať efektívne a účinne pri pôrode. To tiež nie je sranda. Takže vlastne vidíme, že to dýchanie je naozaj niečo, čo má veľké zastúpenie vo svete a netreba ho podceňovať. Čiže keď ste aj povedzme chorí, ako treba, že ja niekedy skolabujem a mám paralýzu, ktorá trvá niekedy aj niekoľko hodín, to znamená, neviem sa hýbať. Ale povedzme, našťastie mi nevypne dýchanie, lebo aj to mi vypína. Tak dýcham. Ležím a dýcham. A zároveň sa snažím potom to dýchanie upriamiť takým smerom, aby mi aktivovalo vlastne energiu či, energiu a to potom rozprúdim určité veci cez tie energetické dráhy a vlastne sa z toho stavu paralýzy pomaly dostanem sám. No, dnes to také, asi je také trošku oskákaní z témy do témy zanlivo, ale vždy hovoríme o dýchaní, áno? To je pointa. A treba si to zobrať tak pozitívne a povedať si, aha, síce skáčeme raz tam, ale je to stále o dýchaní. A k tomu sa budeme stále aj vracať. Možno by teraz som mohol znovu zdôrazniť, že v učení Irujido, ktoré som vytvoril po mojich 45 rokov praxe týchto vecí, všetkých, tak vlastne a to je naše, mám definované 4 druhy dýchania. Prvý druh je dýchanie plúcne, druhý spôsob dýchania je dýchanie svalové, tretí spôsob dýchania je dýchanie bunkové, no a štvrtý spôsob je dýchanie v paralelnom svete, alebo v paralele. Dýchanie plúcne je triviálna vec. To chápe každý, robí ho každý, či chce alebo nechce. To sú plúca. Nádych, výdych. Môžeme to rozdeliť na dýchanie spodkom plúc, stredom, vrchom, vrch vpravo, vpredu, vrch vpravo, vzadu. Áno, všetko ide ovládať. To je treba výhodné vedieť pre astmatikov, lebo keď máte záchod astmy, tak on nikdy nechytí, alebo teda no, niekoho možno, že hej, ale štandardne nechytí celé plúca, menej nejakú časť. Tu zablokujete a potom dýchate tou časťou plúc, ktorá je relatívne zdravá, čiže bez akutného záchvatu. To som využíval, keď som mával tieto stavy. Teraz tá astma trošku ustúpila, nakoľko mám vážnejšie problémy. Po očkovaní mRNA vakcínou od Pfizer-BioNTech mám zdevastovaný mozgový kmeň, no a tým pádom celé telo je v prdeli.
Ale to je taká výzva, ktorej sa nebojím a napriek tomu, že lekári na to nemajú žiadne lieky a keď aj nejaké také tie oblbováky sú, ktoré by trošku mohli uľaviť, tak moje telo odtedy ako očkované reaguje tak, že po hociakom lieku, aj po acylpiríne, dostávam všetky vedľajšie účinky toho lieku a môj stav sa rapide zhoršuje. Čiže som odkázaný iba na svoje techniky Jiu-Jitsu, Qigongu, Tai Chi, dýchových cvičení a tak ďalej. No. Takže to dýchanie plúcne je jasné, áno. Dýchanie svalové nie je žiadna záhada, pretože ako funguje dých ako taký z hľadiska fyziky alebo dokonca aj lekárskeho pohľadu, čo môžem povedať, nakoľko som biomedicínsky inžinier a študoval som aj na univerzite a mám z toho aj skúšky, si predstavte, z anatómie, z fyziológie, z patofyziológie a tak ďalej. Pointa. Do plúc vzniká vzduch. To je plúcne dýchanie. Ten vzduch v plúcach odovzdáva kyslík, ktorý ide cez plúcne alveoly do krvičky. A táto transportuje do svalov. A práve tá cesta tej krvi do tých ďalších periférií je to svalové dýchanie. To si neskôr povieme podrobne, ale teraz iba by ste mali takú high level pohľad na to. A potom tu je bunkové dýchanie. Tam už to je na úrovni fungovania buniek, hej. Ako funguje, povedzme, sodíkovo-draslíková pumpa a tak ďalej a tak ďalej. No a dýchanie v paralele, to teraz nebudem rozoberať, nakoľko by to mohlo mnohých z vás odradiť a povedia si, to je blbosť, hladina. Keď myslíte, to si necháme na budúce. Ale je to niečo obrovské, unikátne a bohužiaľ sa to nedá robiť zo dňa na deň. Vyžaduje to určitú prípravu a trochu dlhodobejší tréning. Alebo teda nejakú nahodilú situáciu, accident, for example, you can say. A keď sa to stane, tak mnoho ľuďom to proste cvakne a zrazu niektoré tie momenty toho dýchania v paralele dokážu zažiť, ale neovládajú to. Aj keď si myslia, že hej, tak nie. Poviem to inak. Kto raz dokáže dýchať v paralele, pochopí, o čom hovorím. Kto tam dýchať nevie, tak tomu to budem darmo vysvetľovať. To je podobné ako s bicyklovaním. Kto sa nevie bicyklovať a v živote sa nebicykloval, tak nepochopí, o čom hovorím. Takže, priatelia, tie 4 typy dýchania sú základ. Áno? No vlastne všetko. A kto ich ovládne všetko. Taká malá zmienka, to tretie dýchanie bunkové môžete chápať v takej tej dostupnej terminológii ako súčasť Qigongu ako takého. Ale pozor, Qigong má v sebe aj to dýchanie v paralele, len to učitelia neučia. Mnohí to nevedia a mnohí to učiť nebudú, lebo kto už tam raz dýcha, tak ten pochopí, že to nemá zmysel učiť ostatných. A to musí človek dozrieť sám. A to je vlastne pozitívne. Každý z vás máte šancu do toho štádia jedného dňa prísť. Niekto hneď v tomto živote, niekto v ďalšom a niekto v takom 15. Dobre, dosandovania k veci. Takže, otázky, ako vidím, nie sú. Nevadí. Snaha nebola diskutovať, snaha bola porozprávať, aby ste to počuli a urobili si vlastne názor. Priatelia, na dnes sa s vami lúčim. Ak máte otázky, pýtajte sa. Kontakt na mňa je jasný, môj kanál viete nájsť. Ak nemáte, ďakujem za váš čas a prajem vám pekný deň a užívajte si ho zdraví. Ahojte.